čaká... Musíš vedieť, že ťa milujem. Najťažšie rozhodnutie. Chcem ťa, kým som to ja. Kým ťa môžem chcieť. Sľubujem, že ťa budem milovať každý okamih večnosti. Nechaj to, Jacob. Má právo to vedieť. Niekto buduje armádu. Armádu upírov? A odvekí nepriatelia... My na obranu sami nestačíme. ...sa musia spojiť. Twilight Saga Zatmenie. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.